V srdci Slovenska sídli Dalno, výrobca kuchýň a nábytku skutočne na mieru. S najmodernejšími výrobnými technológiami, inovatívnou lakovacou linkou a nadčasovým dizajnom prináša tú skutočnú atmosféru do vašich domovov. Tá najbližšia realizácia môže byť práve u vás doma. Sme pripravení byť pri tom. Navštívte niektoré z domovských či autorizovaných štúdií Dalno kuchyne a presvedčte sa, že v porovnaní ceny a kvality sme bezkonkurenční. Spojte sa s technológiou, s kvalitou. Spojte sa s Dalnou.